Tak ahojte, dobrý večer aj všetkým online. Takže takýto nejaký názov, témy som si pre vás pripravil, čo pod tým máme rozumieť. Sú to otázky, ktoré ja dávam nejakým začínajúcim e-shopárom alebo teda nejakým kamarátom, ktorí si chcú otvoriť e-shop a prídu za mnou a pýtajú sa ma o nejakú radu. Respektíve sú to možno otázky, ktoré by som bol ja sám sebe dal pred pár rokmi a ktoré by mi veľmi pomohli, lebo keď kto ma už pozná, tak viete, že na tie otázky hneď ponúkam aj nejaké nevyžiadané rady a nejaké teda moje nápovedy. Takže kto ma pozná, kto ma nepozná, hneď to zistíme. Jo, by the way, ruka hore, kto pozná takoj? Kto už počul o tom? Výborné, sú tam ruky hore, výborné. Takže ja som Boris Bardiová a robím teda e-commerce od 2009. To bola tá doba, keď stal klik 1 cent, ktorí si to možno pamätajú a bolo toto divoké, čo sa zavesilo, sa hneď predalo. A teda mám za sebou 5 projektov, niektoré klakli samé, niektoré sme predali, ale teda takoju sa venujem od 2018, čiže to, čo tam vidíte všetko online a čo nás počujete, existuje nejakých 5 rokov. A je to vlastne dizajn, výroba a predaj metrového textilu v 14 krajinách EU, napríklad takého, ako mám na sebe. Som chodiaci banér, my netestujeme na zvieratách, testujeme na ľuďoch, na mne. Takže my si tie látky teda aj odernosť, aj pravosť a teda nejakú trvácnosť testujeme. A za minulý rok sme mali nejaký 6 mega obrad a máme zhruba 80 ľudí v tom Bardiove. Nie všetci sú v meste, niektorí robia na diaľku aj z viacerých krajín z Európy. Takže to sme zhruba my. No a ja mám takú veľmi minimalistickú prezentáciu, prednášku, až teda Štefan bol z toho prekvapený a hovorím, že sústreďme sa na to podstatné, hej, že to sú tie otázky a nebudeme tu dávať obrašteky. A chcem vám teda povedať, že ja vnímam ten e-commerce ako také podnikanie na dvoch nohách, na dvoch pilieroch a prvý je z môjho pohľadu jednoznačný produkt. Tak guru teda moderného manažmentu Peter Drucker nám sám hovorí, že inovácia a marketing sú dva piliery, na ktoré všetko stojí. To je vždy investícia, všetko ostatné je náklad. Tak hovorím, že áno, produkt. A teda sa pýtam, drahý e-shopár, budem sa ti prihovárať, prepáč, že ti tykám, e-commerceák, aj teda divák online, budem sa ti prihovárať, čo vlastne chceš predávať? Pretože ja hovorím, že mal by si sa sústrediť na jednu vec. To, čo dneska nazývame nejakým multitaskingom, tak už výskumy nám ukazujú, že je to úplná hlúposť, multitasking nefunguje. A hovorí to aj Jim Collins vo svojej slávnej takej tej červenej knižke Good to Great, kde teda vraví, že zaujímavé, že z ich výskumov, teda s celým tým harvardským tímom, ak ste knižku čítali, poznáte to, urobili obrovský dátový výskum na najúspešnejších firmách sveta, a nie takých, ktoré zažerili a zhasli, ale takých, čo vydržali aj 100 rokov a stále sú topkou. A zistili, že keď sa sústredíme na jednu vec, aj v podnikaní, Čuduj sa svete prináša to o mnoho viacej inovácií a o mnoho viacej rastu, ako keď svoju pozornosť roztrieštíme. Hej? Že napríklad taká firma 3M, keď sa sústredila na jednu vec a boli to úplne že sticky notes, tak z tohto im potom vzniklo x nových divízií rôznych produktov. Kto by to bol povedal, že menej produktov prináša viac inovácie. A teda môžeme si zobrať na pomoc aj harvardského profesora ďalšieho, ktorý nám hovorí, že čo je stratégia? Čo je stratégia? Je to vedieť, čo nerobiť. Ježo, wow, aké dôležité, kde si to vyhrabal. Ale citujú ho všetci marketéri sveta, ktorí nám hovoria, že my sa naučíme škrtať, priatelia. Hej? Keď máte toľko odvetví a kadejakých záujmov a milión vecí, čo chcete ešte robiť popri hlavnom produkte, nevetvíte, ale škrtajte. Hej? Základ je vedieť, čo nerobiť. A vyhľadávať diery na trhu. Hej. Tu nám môže poslúžiť taký Clayton Christensen. Hej. Jeho slávna kniha Innovator's Dilemma nám hovorí, že ty sa sústreď, aby si rástol tam, kde sú veľkí hráči slabí. Lebo priateľi, ak teraz sa pokúsite predávať televízory a mobily, tak proti Alze nemáte šancu. Hej. Akože úplne šialenstvo ísť súperiť teraz nejakými parfémy oproti Notinu a podobne. Vy hľadajte diery na trhu, ktoré stále existujú, dobrá správa, stále existujú. Poznám v Bardiove okolí niekoľko menších e-shopov, ktorí našli dieru nevyplnenú a teraz rastú aj medzinárodne. Ináč, by the way, Bardiove je hlavné mesto e-shopov, neviem, či o tom viete. Aj tu v obecenstve viacero e-shopárov sedí. A teda hlavné mesto, minimálne na prepočet obyvateľov. A vymenuj parametre produktu versus zákaznícke výhody versus emócie. Ak poznáte niečo, čo sa volá benefit ladder, čiže nejaký rebrík benefitov, tak my veľmi často čo robíme, alebo teda e-shopy veľmi často čo robia. Teraz sú s tým zákazníkom, zákazník počúva, ja ti chcem vymenovať všetky výhody produktu, dávaj pozor, teraz sa sústredím ti to vymenovávať, hodinu ti to budem menovať. Priateľe, to nefunguje, skôr fungujú zákaznícke výhody. O mnoho vyššie v ten benefit pre zákazníka, keď on pochopí, že čo z toho on má. Sústredíme sa na ňo, otočíme tú pozornosť, ten pohľad, ako hovorí Mark Ritson, 180 stupňov.
A vo finále na Bridson hovorí, my predávame emócie. Tak ako Takoj nepredáva kusisko textilu, Takoj predáva radosť tvorby. Reálne, pozrite sa na naše kampane, pozrite sa, ako memečka komunikujeme, pozrite sa, ako sa rozprávame so zákazníkmi. My sa snažíme predávať radosť stvorenia zo šitia. Hej. Samozrejme, že je to vždycky dále, je to mega ťažké. A zamyslíme sa nad tým, že či náhodou my tomu zákazníkovi netlčíme do hlavy, aké parametre má náš produkt, aké parametre má náš e-shop. Preto ich to absolútne nezaujíma. Je vonku kopa štúdií od IPA, od Ehrenberg Bass. Čítajte, čítajte, zistíte, že emócie stále predávajú. Kreatíva je najväčší parameter, ktorý odlišuje úspešné kampanie od neúspešných. Takže čo vlastne chceš predávať? Sústreď sa na tieto tri veci. Poďme ďalej. Prečo práve od teba? Druhú otázku, ktorú teda ja dám nejakému nájdenému e-shoparovi, je, že prečo by som mal teda tento produkt, ktorý už máš vyriešený, kupovať od teba? Poviem, že akú dávaš pridanú hodnotu? Ako vzdelávaš trh? Ako máš nastavený ten svoj funnel, hej? Všetci to poznáme, ten funnel, už pomôže také neslušné slovo po česky trichtýš, hej? Ale tak on nemusí byť vertikálny, môže byť horizontálny, ak poznáte niekto tie teórie funnelové. Nemusí to byť tá AIDA, nemusí to byť Sitting Do Care, hej? Je ich milión variant. Vždycky je to o tom istom, že na vrchu je nejaká základná attention. A vy základnú attention budujete distinktívnymi assetmi. To nás predsa učí Jenny Romaniuk z Ehrenberg Bass, hej? Kolegyňa Byrona Sharpa. My potrebujeme vrch funnelu neustále plniť tým, že my nejak ten trh vzdelávame, my sa ukazujeme, že existujeme, my máme silné výrazné prvky, a.k.a. tamto logo, hej, že my potrebujeme nejak najprv mu ukázať, že vôbec tu sme, aby o nás prejavil záujem, až potom môže prísť hard sell. Ľudia proste pušujú hard sell od prvej sekundy a tak to vôbec nefunguje. Takže dávaj pridanú hodnotu, daj im tam nejaké darčeky, daj im tam nejaké balenia, daj im post-purchase, nejaký servis, daj im nadštandardnú záruku a podobne. Daj niečo viac, keď už teda ten mobil ideš predávať, čo som ti hovoril, že nepredávaj ho, a ty ho ideš predsa len predávať, maj extra pridanú hodnotu. Sľubuj len to, čo vieš splniť, koľko e-shopov má napísané na svojom shope skladom, ale to nie je pravda. Hej, príde vám to o mesiac a s kadejakými výhovorkami, to je len jeden príklad za všetko, ale reálne. Prečo si tam ľudia píšu, že najväčší, nie ste najväčší, najlepší, ako si to zmeral? Však ľudia ti to spočítajú, ľudia ti napíšu tie recenzie a ty budeš tie recenzie trpieť. Takže čo? Pracuj s tými recenziami. Čo to znamená? Pracuj s negatívnymi, odpisuj, počul som naozaj prípady, keď konkurencia píše veľmi škaredé recenzie, aby uškodila, akože nemajú čo iné na práci, tak svojim konkurentom chcú škodiť. Ale ty máš šancu na to odpovedať, dokonca tam tá nejaká heureka ti to aj vymaže, keď ich poprosíš a ukážeš, že je to naozaj hlúposť. Respektíve, keď je to objektívne, tak pracuj s tým, odpíš im, diskutuj s nimi, ľudia to ocenia. Aspoň priznaj farbu, povedz, áno, to sme pokašľali, je to naša chyba, môžeme to nejak napraviť. To je dospelosť, to je normálnosť, nie? Tak toto robíme, človečina. Hej? Pracuj s nimi aj s pozitívnymi. Hľadaj tam insighty zákaznícke. Vy ste sa čudovali, koľko veľa naozaj vynikajúcich kvalitatívnych marketingových dát a prieskumov sa dozviete z recenzií. Ľudia vám radi povedia svoj názor, oni sa s tým radi podelia. Hej. Takže pracuj aj s pozitívnymi, nie negatívnymi. A sleduj zahraničnú konkurenciu, tým nechcem uraziť žiadne slovenské e-shopy, znovu niekoľko špičkových tu sedí. A zahraničnú preto, aby si mal trošku širší záber, naozaj tí veľkí svetoví hráči často prichádzajú zo zahraničia. A ten slovenský trh je strašne maličký, hej, že tu možno ani taký e-shop, napríklad konkurenčný náš, neexistuje. Hej. My sme aktuálne šestka v Európe a pozeráme sa do Nemecka, Francúzska, tam sú najväčší hráči. Pozerám, čo robia a skôr pozerám, čo nerobia. Ja ich nesledujem preto, aby som ich kopíroval, ja ich sledujem preto, aby som sa odlíšil. Poďme robiť niečo, čo oni nerobia. Hej. Uživí ťa to? Ďalšia teda ako otázka priamo na telo. Lebo máš si strážiť absolútnu maržu. Hej. Aktuálne vychádza našťastie veľa veľmi dobrých prác na to, ako sa správať v kríze. Ak poznáte Lesa Binetta, Petra Fielda z britskej IPA, určite veľmi odporúčam, oni o tom hovoria. Popridávajte si dobrých marketérov na LinkedIne a sledujte, čo postujú. Zistíte, že strážiť si maržu je vaša top úloha v kríze, ktorá prichádza, už tu je. Hej. Prečo som dal absolútnu? Jednoducho, keď si povieš, že ja mám maržu, teda alebo obchodnú prirážku mám 1000%, lebo kúpiem tam, neviem, nejakú pinzetu za 10 centov a predávam ju za euro, tak gratulujem, máš 1000%, ale zarobíš 90 centov a keď tvoja priemerná výška objednávky je, ja neviem, 5 eur, tak som strašne zvedavý, ako z toho chceš zaplatiť tie drahé kliky a ako ešte budeš dotovať shipping a všetko. Takže nie je to o relatívnej percentuálnej marži alebo obchodnej prirážke, je to o absolútnej marže. Ne? Čudovali by ste sa, koľko e-shoparov nevie povedať, akú má maržu, koľko e-shoparov nevie povedať, akú má priemernú výšku objednávky. A keď to už teda sleduješ, tak si určite sleduj CPAčko, to všetci poznáme, pre istotu, ak začínate, tak som to vypísal, lebo ja som to nevedel.
Akože reálne, že keď som bol malý, ja som to nevedel. Čo som sledoval v tom 2009? Návštevy. Aj objednávky som sledoval tak trošku. Ale návštevy. A znovu, odpadával som, keď som zistil, tento rok, to, minulý rok to bolo, keď som videl report jednej agentúry v úvodzovkách, ktorá reportovala, že aha, pozrite, ako vám rastli návštevy na vašom e-shope. Akože, sorry, ale sa z toho nenajem z tých návštev. A dokonca reportovali, ako sa zvýšila priemerný čas na stránke a ako klesol bounce rate. Brutálne. Neviem, koľký z vás sa najedia z bounce rate, ale ja nie. Takže akože, ja radšej hovorím, sledujte si to CPAčko, čo teda vidí, že koľko vás stojí jedna konverzia, jedna objednávka. A postupne zistíš, aha, však mňa vlastne zaujíma ROAS, hej, teda return on ad spend, hej, alebo teda to PNOčko, náklady na tom obrate. A tí šikovnejší už to majú automatizované a majú to nastavené na marže, takže teba nezaujíma obratový ROAS, teba zaujíma maržový ROAS. Super, urob si z toho nejaký automatizovaný datasheet, maj nejaký dashboard, ktorý vám potom svieti stále v kancli a máš tam nejaký plávajúci priemer a stále sa dívaš, áno, na mojom dashboarde neustále denne vidíme, ktorý e-shop nám koľko zarába alebo prerába, lebo si to neustále strážime a podľa toho pracujeme aj so svojím sortimentom. Následne, keď už sa bavíme o číslach, tak si prosím ťa kalkuluj retenciu, hej, nejakú navratnosť zákazníkov. Kalkuluj si CLVčko. Druhá rýchla anketa. Ruka hore, kto vie, čo je CLVčko? No, 2-3 roky. Ďakujem za úprimnosť. Customer Lifetime Value, životná hodnota zákazníka. Keď to neviete, veľmi odporúčam, naštudujte si to, lebo je viacero rozličných metrik na výpočet a vás vlastne nezaujíma, že koľko máte na jednej objednávke. Vás vlastne zaujíma, čo máte za zákazníka, hej? Keď ten zákazník sa vám vráti raz za rok, dvakrát, trikrát, akú urobí hodnotu. Môj predrečník zo Smartmailu tam mal na spodku, čo už na konci nestíhal, že RFM maticu si máte sledovať. Hej? RFM matica je teda násobok recency, frequency, monetary. Hej? Čiže nejaká častosť, nejaká posledná návšteva, kedy naposledy nakúpil a monetary v akej výške. Toto keď znásobíte, hej, zistíte, že reálne takúto nejakú hodnotu má ten zákazník. Nie takú, ako som si ja myslel, môj subjektívny nejaký dojem, že tak som to cítil. Hej? Takže toto si potrebujete počítať, keď idete rátať vašu maržovosť. CLVčko, odporúčam si to naštudovať, viacero metód výpočtov, pozrite sa na to, vygooglite to veľmi ľahko. A sú tam tie vrátky, kopa išu po tom pohorí, že zistí, aha, som v segmente fashion, kde teraz neviem presné číslo, ale tak určite ste počuli, 20-30%, možno aj viac, sú bežné vrátky, takže toto sú potom zrazu vaše straty, ktoré ste nečakali. A nezabudni, že vypredajú a zľavy devalvujú značku. Hej, ten message je, že áno, nerob žiadne zľavy a vypredaje. Znovu je o tom kvantum štúdií. Bohu vďaka za najnovšie marketingové dáta, ktoré znovu daj si do Google túto tému po anglicky a vyskočí ti buď teda Byron Sharp, teraz s tým vychádza a nedávno aj Les Binet vydal veľkú štúdiu o tom, čo sa stane, keď v kríze zareagujete tým, že začnete dávať vypredaje. No dopadnete veľmi zle, lebo ľudia, keď nie sú pripravení nakupovať, nie sú v tom ako keby nákupnom správaní, hej, tak proste im je to jedno, že im to až vo výpredaji. Prečo majú veľký problém vypredať nejaké plávky niekedy v septembri? Bo ty si v septembri nekupuješ plávky, tebe jedno, že budú za 2 eurá, ty ich nechceš. Ty si na trhu s plávkami teraz. Hej. Takže výpredaj až devalvujú značku. Ľudia ťa vnímajú ako vypredajový shop, ľudia ťa vnímajú, že si im klamal, tá pôvodná cena nebola pravdivá, keď si ochotný zrazu to predávať o mnoho vlastnejšie. Študujte, je to dosť silná téma. Takže toľko k produktu. A druhý pilier, teda som spomínal, že je marketing. Hej? Že naozaj je super, keď máš špičkový produkt, ale keď o tebe nikto nevie, tak čo? Hej? Ale ako hovorí jeden kamarát z agentúry, že je super, keď vidím, že sa ti predáva aj bez marketingu, tak som si istý, že s mojou reklamou sa ti bude predávať o mnoho lepšie. Takže najprv pilier v takom poradí, hej, že prvý pilier, produkt, a potom až prichádza marketing. Nie opačne. Známy jeden britský marketer David Abbott hovorí, že ako tak slušne povedať, odpad, on povie to anglické vulgárne slovo, odpad, ktorý priletí rýchlosťou svetla, je stále iba odpad. A my robíme čo? Kupujte náš odpad, super, zľava na odpad, do 24 hodín odpad, kupujte náš odpad, najväčší výber odpadu. Nie, priatelia, najprv pilier, potom marketing. Takže vieš si tie reklamy odmerať? Naväzujeme na to, že či vieš, či si ziskový. Vieš si ich odmerať? Rozhoduj sa človeče podľa dát. Už to tu niekoľkokrát bolo povedané. Dáta.
akože boli ma pri srdci, keď počúvam od niektorých e-shopárov a veľkých e-shopárov, že robia pocitovo, oni si to tak myslia, oni to tak cítia. Keď im otvorím Analytics, nevedia. Vy ste sa čudovali, za posledné pár mesiacov sa mi stalo, že niekoľko, konkrétne dva, niekoľko miliónové veľké e-shopy pri otvorení Analyticsu nemo zízali, že ja neviem, o to sa mi takto staré, ja neviem. Priateľu, ty chceš mať e-shop, teba to živí, zamestnávaš ľudí, celé to ťaháš a ty nevidíš základné Analyticsy? Come on. Pamätaj, že marketing je investícia, nie je náklad, toto si otreskovajte od hlavu, o hlavu hovorí to nie len Peter Drucker, ale dáva to zmysel, že to sú investované eurá, to nie sú vyhodené von oknom. Hej? A vzdelávaj sa. Ty sa tomu musíš rozumieť. Áno, ďakujem už to, že ste tu na nejaký e-commerce bridge, tak to znamená, že máte záujem sa vzdelávať. Štefán vám určite k tomu dohodí aj pár knížiek. Teda toto je vec, ktorú teda, za ktorú obdivujem, že naozaj sa tomuto venuje a ten trh vzdeláva. A poďme kľudne aj do zahraničia. Naozaj tí špičkoví, dnes tí najlepší svetoví odborníci, akademici marketingu sú v Austrálii. Je to ten spomínaný Ehrenberg Bass, kľudne si zapíšte. Ak to nečítal Byrona Sharpa a jeho How Brands Grow, tak bude tápať. Nebudú dávať veci zmysel v kontexte. Hej? Takže určite Byron Sharp a Mark Ritson, jeho kurzy a Mark Ritson, čítate jeho stĺpčeky, je to najcitovanejší svetový marketér a najznámejší svetový marketér. Sám to musíš rozumieť, chcel som sám sebe pripomenúť do minulosti. Boris, z tohto sa musíš poučiť, ty musíš tomu rozumieť. Keď toľko peňazí si ochotný investovať do marketingu, ako môžeš vedieť, či si úspešný? Veríš tej agentúre? Veríš tvojmu iného človeku? Ako môžeš robiť veľké biznisové rozhodnutia, keď tvoj najväčší spend, ktorý vo väčšine e-shopov, marketing je ten najväčší spend, hovorí sa, že 15 až 20% nákladov celej, 15 až 20% obratu celej firmy, v takejto výške sú marketingové náklady priemerného e-shopu. Musíš tomu rozumieť, ak vôbec máš niečo zarobiť. A preto sa pýtam, kto ti robí marketing? Znovu, veľmi často sa stretávam s tým, máme agentúru, neviem, netuším, oni mi to robia, neviem ani základné metriky, ale že preveruj si ich, pýtaj si referencie, predtým, než tým začneš robiť, neviem, zisti si čo najviac, načítaj si, daj si viac ponúk, konfrontuj ich, lebo poznám mnoho e-shopov, ktoré zaplakali a marketingové agentúry ich priviedli na pokraj krachu, čím nechcem kýdať na marketingové agentúry, sami s niektorými robíme, ale sú to už nejaké dlhoročné vypostované osobné vzťahy. Pochop, že marketing nie je jednosmerná komunikácia. Toto znie tak divne, ale marketing je ako keby taký oxymoron, hej? Že my vnímame, že však marketing je to, čo ja hovorím smerom zákazníkovi a práve Mark Ritson nás učí hneď v prvej lekcii svojich kurzov, že nie, to vôbec nie je pravda, je to dvojsmerná komunikácia. Že ten market k nám neustále hovorí, ten zákazník nám neustále dáva nejaké insighty. Pozrime sa na Jeffa Bezosa z Amazonu, kde teda on v každom jednom svojom verejnom interviu a v každom jednom liste akcionárov, je taká knižka, kde je súhrn jeho listov všetkým akcionárom, vždy opakoval jednu jedinú tému a tá je dokola čo? Customer obsession. Takže nie, že customer orientation, nie, že market orientation, že dívam sa na ten trh, to hovorí každý, že sa díva na ten trh, ale on použije obsession, posadnutosť. On je posadnutý zákazníkom a preto v 97. myslím, že už dali tlačítko One Click Shop na Amazone, akože trademark, majú to normálne trademarkované a ty vieš, každý, kto nakupuje na Amazone, vie, že jedným klikom zrazu omylom klikne, že máš to kúpené a nevieš ako. Hej? Takže všetko robiť, to, čo vidíš na očiach zákazníka, a to zahŕňa od toho, že s ním telefonuješ, si s ním sa rozprávaš, čítaš tie recenzie, pracuješ s nimi, stretávaš sa s nimi, vyhľadávaš, čo robia v nákupných situáciách, stretávaš ich aj na akciách ako títo. Hej? A ja, keď stretnem nejakého nášho zákazníka, pýtam sa ho prvú vec, poď mi nakladať, daj mi feedback, ale nehladkaj moje ego, ale poď mi naložiť, aby som vedel, čo robím zle. A z toho ja rastiem. Spoznaj svojho zákazníka neustále, kvalita je kvantita. Áno, presne o tomto hovorím. Keď si toho Byrona Sharpa, tú jeho červenú knižku otvoríte, vy zistíte, že žijeme v mnohých ilúziách. Že my si myslíme tak nepokorne a sebecky a subjektívne si myslíme, že my poznáme ten trh. Však jasné, máme nejakú marketingovú personu, agentúra nám to napísala, hej, alebo ja som si to podľa nejakého návodu na internete vyčítal. Nevieš. Pokora marketera je, že viem, že nič neviem a každý deň sa učím od znova a učím sa to kvalitatívnym výskumom a kvantitatívnym výskumom.
Buď ti to urobí nejaká veľká drahá agentúra, alebo si to robte sami. Kvalita, hľadaj zákaznícke insighty, kvantita, zmeraj ich potom na nejakej väčšej báze. Štefan, viem, že som pár sekúnd prepálil, sľubujem, že už končím. A to je môj posledný slajdik, kde sa ťa opýtam, či buduješ značku brand. Strašne teraz profanované, každý je brand stratek. A každý ujco, čo zameta chodník, je už brand stratek. Hej. Všetci vám povedia, ako sa má robiť brand. Teraz tak strašne fancy slovíčko, brand, brand, brand. A ty robíš brand? No priatelia, robíte brand, aj keď o tom neviete. Hej. Aj tento podnik má nejaké meno. Niečo si o ňom ľudia hovoria. To je brand. To je to, keď čo si povieš, že Mercedes, čo si pred tým predstavíš, a luxus. Neviem, Porsche, športové. To, čo máš ty v hlave, hej, vlastne tomuto my hovoríme, že tento positioning sa nachádza v hlave zákazníka. Nie, čo ty si myslíš, že mu povieš, že čo mu ty napíšeš niekde, ako sa prezentujete o nás, alebo že čo máš na vizitke, to nie. Positioning je v hlave zákazníka. A preto ti hovorím, že značka je všetko, čo vidno na vonok. Že klamete zákazníkov a máte šitné hodnotenie na Heureke, hej, to je tvoj brand, hej. To, že v živote si slovo brand nepočul, ale niečo si už ľudia o tvojom e-shope myslia, to je ten brand. To je ten s najkvalitnejším tovarom, alebo s najlacnejším, alebo najhnusnejším, to je tvoj brand. Všetko, čo vidno na vonok. Prepáčte, že je tak zjednodušené, všetci brand strategovia, ospravedlňujem sa, ale je to tak. Čo nám hovoria Binet s Fieldom, je, že máš naraz robiť long and short term. Oni vydali veľkú prácu, tá de facto zmenila marketingové vnímanie na veľa rokov a oni hovoria, že long je dlhodobé budovanie značky, short je nejaký krátky výkon. Oni nám radia, robte obidve naraz. Dá sa to, je to veľmi náročné, ale robte obidve naraz. Aktuálne vyšla asi pred týždňom či dvoma nejaký paper od Ritsona, kde on zmeral, on veľmi rád merá, má svoj systém One, hej, s nimi pracuje. A to sú nejaká partička ľudí, ktorí zmerali, že čuduj sa svete, kto by to bol povedal, že tí, čo robia práve tieto dve veci naraz, že aj do výkonnostných akciových kampaní dávajú long, budovanie značky na dlhú trať, tieto reklamy sú dlhodobo najvýkonnejšie. On urobil aj takú známú štúdiu, že zmeral všetky EFI, keď poznáte ceny EFI, svetové ceny efektívnosti marketingu, tak zmeral ich, že ako fungujú, kto robia práve toto podľa tohto pravidla. A áno, vyšlo to, že je to pravda. Robte brand building aj PPCčka spolu v jednom. A ako to máte robiť dlhodobo a konzistentne? Hej? To znamená, keď nepoznáte termíny ako salience, keď nepoznáte termíny ako distinctiveness, hej, odlíšiteľnosť, a termíny ako mentálna a fyzická availabilita, prosím, študujte. Pozrite si potom tento záznam, a teraz, že nie, že machrujem, ale že mňa to prefackalo, ja som to nevedel predtým. Mňa to prefackalo, že ty vole, ja fakt nič neviem. Popozrite si to a zistíte, že aha, tak počkaj, títo profesori, ktorí to toľko rokov študujú, oni fakt obrátili marketingový svet na ruby. Kto teraz číta Kotlera, OK, niečo z toho stále platí, ale prečítajte si posledných 10 rokov, čo vychádza, a zistíte, že musíme robiť toto. Máme sa pripomínať neustále v nákupných situáciách, salience, a máme mať mentálnu a fyzickú dostupnosť. Asi toľko, 3 minúty som prepálil. Ďakujem všetkým. Jo, by the way, na konci najdôležitejšie. My, Bardiové, stále niekoho hľadáme, takže kariéra, zavínaš takoj, stále niekoho hajrujeme. Ak vás baví marketing, design, látky, sme tu my pre vás takoj. Všetko robíme takoj.